milé Slovenky, milí Slováci, predstavitelia všetkých menšín žijúcich na Slovensku. Dovolte prihovoriť sa vám v predvečer 17. novembra, dňa, ktorý nás naučil, že slobodne myslieť a hovoriť nesmie byť privilégium, ale základné právo každého občana Slovenska. Na námestiach stáli ľudia pred 36 rokmi aj preto, aby sa zbavili jedného jediného správneho a povoleného názoru. Ľudia štrajkovali za pluralitu, rôznosť názorov a rôznosť médií. Nemali by sme na to zabudnúť. Túto slobodu nám chceli ale v rokoch 20 až 23 zobrať. O potlačenie názorov sa snažili všetky tri bývalé vládne garnitúry. Masívna cenzúra na internete, udávactvo v podobe nahlasovania nepohodlných príspevkov a polícia, ktorá dôkazy nehľadala, ale si ich namiesto toho vyrábala. Ľudia na Slovensku ale túto cenzúru odmietli a v demokratických parlamentných voľbách rozhodli, že chcú slobodne myslieť aj hovoriť. Dnes sa nás ale opäť snažia tí istí ľudia presvedčiť, že len jeden názor je ten správny. Len jeden názor si môže dovoliť byť slušne neslušný. A len jeden názor nemusí byť cenzurovaný. 17. november je teda aj sviatkom a pripomienkou slušnosti. Je paradoxné, že vtedy vedeli byť k sebe slušní aj absolútne odlišní ľudia. Disidenti a komunisti. Ak by sa Václav Havel a Ladislav Adamec správali ako naša opozícia, namiesto diskusie volili vulgárnosť a prízemné osobné útoky, starý režim by doteraz neskončil. Nástrojom oboch strán bol dialog. Prostredníctvom neho dokázali nájsť spoločnú reč a tiež spoločný záujem. Aby prechod od socializmu k demokracii bol prechodom nežným, bez obetí. Na to sa Václavovi Havlovi, stojacemu na čele disidentov, a Ladislavovi Adamcovi, ktorý reprezentoval socialistickú vládu, aj podarilo. Ani jeden z nich neradikalizoval vlastných, ani nenapadal tábor politického protivníka. A tak ako v Čechách bola vtedajšou hymnou námestí modlitba pre Martu, my na Slovensku sme mali Hoffmanovú pieseň. Sľúbili sme si lásku. A jej obsah je záväzkom, ku ktorému stojí za to sa vrátiť. Sľúbili sme si lásku. Sľúbili vravieť pravdu len. Sľúbili sme si vydržať. Sľúbili sme si nový deň. Dnes vieme, že bez dialogu, bez ochoty a schopnosti spolupracovať navzájom, sa počúvať a rešpektovať toho druhého, bude naša spoločnosť roztrieštená. Spoločnosť bude ďalej trpieť. My budeme trpieť. Absenciou dialógu, bez ktorého je demokracia príliš tvrdým chlebom. Želám nám všetkým, celému Slovensku a želám sebe aj svojim politickým oponentom a konkurentom slušnosť, pokoj, rozvahu a zodpovednosť, ktorú mali v tých historických dňoch ľudia na námestiach a tí, ktorí stáli v ich čele. Sloboda bez zodpovednosti končí rozdelenou a roztrieštenou spoločnosťou. A som presvedčený, že ako národ máme naviac. Naša demokracia bude len taká, aký sme my sami. Pokojný sviatočný čas, v pokore v minulosti, v nádeji k budúcnosti. V slušnosti ku každému jednému človeku, ktorý žije na našom milovanom Slovensku.